Ahoj, ja som Hanka a toto je môj dom. Bývame v ňom už 9 rokov a teraz nastal čas zasadiť rastliny v záhrade. Chceme v nej zasadiť strom, no zistili sme, že to nie je až také jednoduché. Bývame v Bielých Karpatoch, je to chránená oblasť, kde žije veľa ohrozených zvierat, veľa rastlín a starých stromov. Neďaleko môjho domu máme dokonca sad pôvodných drevín. Sú to stromy, ktoré do tohto územia historicky patria. Keď som sa prechádzala okolo sadu, fascinoval ma vek stromov. Je škoda, že o tom sade veľa ľudí nevie a preto som sa rozhodla dozvedieť sa o ňom viac. A možno vďaka tomu zistím, aký strom mám zasadiť. Ten náš sad je veľmi starý, starší ako ja. V 1951 ho vlastne zakladali. Tí ľudia starí vedeli, čo majú sadiť. Asi 4 roky sa snažíme ho zachrániť. Robíme rezy veľké, no. To mulčujeme a nasadili sme tam kravy. Oplotili sme to a kravy vlastne vypásajú tie priestory medzi stromami. A my by sme si chceli na záhrade zasadiť strom, že aký by bol hodný, aký by ste nám odporučil? Podľa toho, čo máš rada, v tejto oblasti idú dosť slivky, idú aj čerešné, jablone, marhule už menej, vlaský orech, hrušky. Keďže sme zistili, že v tejto oblasti sa darí ovocným stromom, vybrali sme si, že v našej záhrade zasadíme hrušku. Bude sa jej tu oveľa viac dariť ako stromom, ktoré potrebujú pre svoj rast iné podmienky. A zároveň tu nesadíme strom, ktorý sem nepatrí. Takéto ovocné stromy som našla aj na starej fotografii mojej prababky, ktorá pochádza tiež z Bielých Karpat. Som rada, že mi tento strom bude pripomínať ju, keďže teraz už s nami nebýva. Tento rok bude mať 88 rokov, skoro ako tie stromy v sade. Keď žijete v takom unikátnom prostredí ako ja, musíte si ho viac vážiť. Škoda, že ľudia zabúdajú, že by sa mali prispôsobovať prírode a nie príroda im.